Vážení diváci a posluchači, vítejte u dalšího dílu podcastu FinMag. Dnes se budeme bavit o bezpečí v rodině a zázemí, které rodina tvoří. Jak tohle téma vnímají Češi a co je pro ně nejdůležitější? Na to se zeptáme našeho hosta, kterým je Rastislav Havran, generální ředitel finančního domu Unika. Dobrý den. Dobrý den, prajem. Ďakujem za pozvanie. Než přejdeme k již zmíněnému tématu a velkému průzkumu o bezpečí v rodině, můžete prosím představit společnost Unika, čím vším se zabýváte a co nabízíte klientům? Unika je silný finančný dom, ktorý pod jednou strechou poskytuje klientom služby týkajúce sa poistenia, penzií a investícií. A keď sa bavíme o tom, že našim klientom, tak máme, ja som na to veľmi hrdý, viac ako 3 milióny zákazníkov a zákazníčiek po Česku a Slovensku. Právě tedy společnost Unika provedla velký výzkum ve spolupráci s výzkumnou agenturou NMS v Česku i na Slovensku. Tématem bylo bezpečí v rodinách, jak už jsme zmínili. Proč jste se rozhodli tomuto tématu věnovat? V Unika nám záleží na spätnej väzbe našich klientov. Keď som spomínal, že máme 3 milióny zákazníkov, tak sa každý rok snažíme oslavovať aspoň 5% z nich. To znamená cca 150 000, aby sme zlepšovali naše procesy a služby. Stavali na tom, čo nám funguje a samozrejme zlepšovali to, kde máme potenciál na zlepšenie. A v zásade sme prišli do bodu, keď sme si povedali, že potreby našich klientov sú veľmi úzko späté s rodinnou situáciou, v akej sa každý z nás nachádza. To znamená, že potreby rodiny sú priamo a úzko späté vlastne s potrebami nás ako jednotlivcov. A keď sme chceli vlastne získať ako finančný dom samozrejme nejaké bližšie dáta, tak sme zistili, že v zásade chýba nejaký celospoločenský hĺbkový prieskum, sonda do života rodín. Tak sme prišli s nápadom, že v podstate sami sa podujmeme zorganizovať tento prieskum. Spojili sme sily s agentúrou NMS. A keďže vlastne našim krédom alebo DNA je lepší život spoločne, tak sme si povedali, že vlastne aj výsledky tohto prieskumu poskytneme verejnosti, keďže určite táto sonda je zaujímavá, určite zaujímavé je zistenie nie ako len žijú vlastne rodiny v Čechách, ale to premostenie na Slovensko. A vlastne zistili sme, že rodina je vlastne miesto, kde sa máme radi, kde môžeme byť sami sebou, kde nachádzame vlastne to povestné ako útočište. Preto vlastne tú rodinu nazývame, že rodina je miestom bezpečného prístavu. A možno ešte na úvod síce dlhšia odpoveď, ale to je vlastne ten celkový rámec. Prieskumu sa zúčastnilo 4 000 respondentov, 2 000 respondentov v Českej republike, 2 000 na Slovensku. Klasika rôzneho veku podľa rôzneho vlastne bydliska, typu domácnosti a životného štýlu. A pohlaví předpokládám taky. Na co jste se konkrétně ptali? Pýtali sme sa na to, v akých rodinách vlastne žijú, čo ich trápi, či majú finančnú rezervu, čo ich spája, respektíve čo ich vlastne rozdeľuje. A za mňa osobne takým zaujímavým zistením bolo práve to, že Česká republika a Slovensko sú v mnohých veciach ako veľmi podobné. Možno tá základná vlastne odlišnosť je, že na Slovensku žije viacej rodín v medzigeneračných rodinách. Zároveň sa ukázalo, že slovenská rodina je viac polarizovaná ako česká. To znamená politika alebo hrozby vlastne vonkajšieho sveta, geopolitika rozdeľujú slovenské rodiny, aj tie české, ale slovenské viacej a narušujú vlastne dobré vzťahy v rodinách. Ale paradoxne silnejšie zistenia boli, že skôr ten taký konflikt je skôr medzigeneračný konflikt
a starší príslušníci rodín majú mnohokrát vlastne iné očakávania ako tí mladší rodinní členovia. Napríklad sa ukázalo, že tou hlavnou témou tak v českých ako aj slovenských rodinách je, čo najviac ohrozuje pocit bezpečia, je starostlivosť o nemohúcich členov rodiny. To znamená témy, kto sa o mňa postará, respektíve budem sa ja vedieť postarať o nemohúcich členov. A teraz nemusíme hovoriť o vlastne práve tých starších ročníkoch, dôchodcoch, chorých ľuďoch, ale veľakrát táto téma je určite spojená aj s narastajúcim množstvom rodinných príslušníkov, ktorí môžu mať onkologické choroby. A ten medzigeneračný konflikt je v tom, že 4 z 5 Čechov, ale aj Slovákov vlastne veria, že sa o nich práve rodina v tejto ťažkej situácii postará, ale paradoxne v podstate iba 3 z 5 z nás sme práve pripravení túto vlastne pomoc dať. A samozrejme viac sme pripravení túto pomoc dať v menších mestách, na dedinách, práve kde vlastne ľudia spolu žijú. A často, keď sme sa vlastne ľudí pýtali, tak ak sú v tomto stave, že sa treba o nich postarať, tak preferujú v podstate domácu starostlivosť. A to kvôli 3 dôvodom. Tým jedným dôvodom je, že je to ich ako prianie, doma sa práve cítia v bezpečí, to je ich vlastne ten bezpečný prístav, ale taktiež aj to, že profesionálna starostlivosť je často drahá a nedostupná. Už jste zmínil ty rozdíly mezi českými a slovenskými odpověďmi, že byla tam spousta podobností, ale i nějaké polarizační rozdíly. Bylo něco, co vás překvapilo, nebo jste očekával takovéhle výsledky, řekněme? V zásade ako generálny riaditeľ finančného domu musím povedať, že neočakával som žiadne výsledky, skôr som bol ako plný očakávania, že čo v podstate z tejto sondy ako do života rodín v zásade vzíde a čo to vlastne znamená aj práve pre nás v podstate ako pre finančný dom a ako budeme vedieť v podstate na týchto témach stavať a aby sme práve vlastne zlepšovali tie životy našich zákazníkov a zákazníček. Zmiňoval jste pocit bezpečí. Z čeho ho tedy lidé nejčastěji čerpají a co ho naopak narušuje? Čerpajú ho z lásky, z dôvery, z podpory. To znamená, ide skôr vlastne o ten pocit bezpečia, ide to o kvalite medziľudských vzťahov. Tá kvalita medziľudských vzťahov je kľúčová, je to menej v podstate o fyzickom zabezpečení. A na druhej strane ten opak sú možno samozrejme, ale treba to tiež povedať, hádky, konflikty, nedôvera, stres. Ty konflikty mohou vzniknout i kvůli rozdílným politickým názorům, což je jedno z takových kontroverzních témat. Jak ty ovlivňují tedy rodinné vztahy? Otázka politických názorov je celku kľúčová, keďže otázka politických názorov je v podstate taký svetonázor. To znamená, že ak sa ľudia nezhodnú v rámci ako politiky, tak je aj vysoká pravdepodobnosť, že sa nezhodnú v tom všeobecnom ako pohľade na svet. Častejšie potom dochádza k sporom vo výchove detí, ale v podstate aj s nakladaním financií, respektíve v rámci ako takých celkových hodnôt. Kde práve ten súzvuk politický je, tak to prispieva ako k tej všeobecnej pohode. Tieto témy v podstate, ako sa hovorí v Čechách, sú vyžíkané a tým pádom ako tie medziľudské vzťahy sú viac v pohode. Ale táto téma rozhodne viac rozdeľuje, dokonca najviac rozdeľuje slovenské rodiny, kde asi aj tá súčasná politická situácia je rozhodne viacej polarizovaná ako v Českej republike. A to sa vlastne prejavuje aj v živote rodín.
Mluvil jste o té neschopnosti nebo nemožnosti postarat se o nějakého člena rodiny. Jak na to můžeme jako společnost reagovat, na tento strach z té nemožnosti a neschopnosti postarat se? Možno by som povedal pár čísiel, keďže žiaľ demografia je neúprosná a asi ani v tomto prípade som spomínal, že bol som hlavne plný očakávania, ale asi som ja osobne vnímal, že téma postarať sa o nemohúcich členov rodiny bude ako relatívne vysoko v podstate v danom rebríčku. Keďže v Českej republike je v súčasnosti podľa dostupných dát až 360 000 ľudí, ktorí sú vlastne závislí na pomoci iných. Na Slovensku je to zhruba o polovicu menej, keďže vlastne aj Česká republika je dvakrát väčšia. A práve v podstate sa očakáva vzhľadom na demografiu, že v nasledujúcich 40 rokoch sa tieto počty strojnásobia. A keď si hovoríme, že už teraz je v podstate táto starostlivosť drahá a nedostupná a o 40 rokov v podstate tá situácia bude trojnásobná, tak myslím si, že toto je práve jedna z takých ako najväčších víziev, ktorými ako spoločnosť budeme čeliť a ktorým sa ako musíme venovať. Zároveň si osobne myslím, že túto tému v rodinách v podstate nemáme ani medzi sebou vlastne odkomunikovanú. Každý z nás asi pevne verí, že však mne sa tá ako situácia ako nemôže stať, hej. Ale práve čísla vlastne aj z výskumu ukazujú o tom, že každá 10. vlastne rodina v tej širšej rodine má niekoho, o koho sa vlastne takto ako treba starať. Hej. Takže je to určite ako zásadný spoločenský problém a spoločenská téma, ktorej sa treba venovať. Určitě s tím souvisí i pocit, se kterým, řekla bych, taky bojuje spousta lidí, a to je strach z toho, že já budu na obtíž nakonec. Dá se na to nějak reagovat? Dá se tomu nějak vyhnout? Nebo předejít? Připravit se, řekněme? Pripraviť sa dá v podstate rozhodne asi na väčšinu záležitostí, ktorá nás očakáva, a nechcem na tomto mieste úplne hovoriť o našich produktoch, keďže som prišiel hlavne v prvom rade hovoriť o vlastne výsledkoch tohto výskumu, ale som veľmi rád, že Unika ako finančný dom poskytuje tak na českom ako aj slovenskom trhu práve poistenie zníženej sebestačnosti. Som veľmi rád v podstate, že na slovenskom trhu sme úplne prví, ktorí vlastne dané poistenie poskytujú. A skrátke povedané, to poistenie znamená, že je tam jednoducho možnosť vyplácania doživotnej renty pri dlhodobej starostlivosti. Takže ak táto dlhodobá starostlivosť vlastne nastane, tak tá doživotná renta je práve o tom, aby sa vlastne zmiernili finančné následky, keďže táto starostlivosť je nielenže nedostupná, ale aj drahá. To znamená, neadresujeme tú dostupnosť, ale adresujeme v podstate to finančné zmiernenie danej situácie. Určitě by tomu pomohla i nějaká finanční rezerva v rodině, ale většina rodin ji nemá. Ani v Česku, ani na Slovensku. Proč myslíte, že je tak těžké si takovou finanční rezervu udělat? Hovoríte veľmi správne. Výskum ukázal, že až 1/3 slovenských rodín a 1/4 českých rodín nemá žiadnu finančnú rezervu. Keď sme sa vlastne pozreli, o aké rodiny sa vlastne tu týka, tak sme prišli na to, že sú to hlavne v podstate rodiny, kde je s jedným rodičom, respektíve patchworkové rodiny, čo je vlastne moderný výraz na to, kde žijú vlastne deti z predchádzajúcich manželstiev alebo aj partnerstiev, s čím sú spojené iné záväzky, ako napríklad ako platenie alimentov. Takže vlastne v týchto rodinách jednoducho neostávajú v podstate už finančné prostriedky na robenie si nejakej finančnej rezervy, keďže naozaj je vlastne jeden príjem v ten moment. Je jeden príjem alebo vlastne nejaké iné záväzky a
aj by chceli, ale jednoducho v podstate tie financie neostávajú. Preto sú vlastne aj financie najčastejším dôvodom napätej atmosféry v tých nízkopríjmových rodinách, kde naozaj v podstate sa pozerá na každú korunu. V tých bohatších rodinách, kde tie financie sú, tak tie hádky bývajú práve menej kvôli financiám, ale ako to býva, vtedy práve čas je to najdôležitejšie, to znamená hlavne v podstate nahromadený stres a nedostatok času pre seba a pre rodinu. Ten nedostatek financí určitě primárně ohrožuje tu základní potřebu bydlení. A ty generační rozdíly v pohledu na zajištění bydlení ukázal právě i ten výzkum. Mladí očekávají pomoc od starších, ať už nákup bytu nebo aspoň nějakou finanční pomoc, a naopak starší očekávají, že si to ty mladí zařídí sami. Co to říká o naší spoločnosti? V prvom rade tieto výsledky som si prečítal asi 2 až 3 krát, či ich správne čítam, keďže som otec 2 detí, aby som si vedel vlastne predstaviť, že na čo sa mám pripraviť a hlavne vlastne aké sú očakávania tejto vlastne nastupujúcej alebo mladšej generácie. A ak by som mal povedať ako jednu vec, tak toto bol asi jeden z tých bodov, ktorý ma ako najviac prekvapil v rámci výpovednej sily, keďže až 56% mladých Čechov, takže viac ako polovica, a na Slovensku je to podobne až 54% mladých Slovákov práve očakáva, že rodičia, alebo teda starší členovia domácnosti im zabezpečia bývanie. A mladí se bavíme, jaký věk? Do 20, do 25, do 30? Presne tak. Presne tak. Tí práve, ktorí ako vychádzajú z toho domáceho hniezdečka, a vieme, že vlastne náklad na bývanie je práve tým najväčším nákladom v rámci rodinného rozpočtu. Nájsť si v podstate nové bývanie, a tým sme podľa mňa tiež unikátni tak v Čechách ako aj na Slovensku, že preferujeme tú nehnuteľnosť vlastniť do veľkej miery a nie byť v nájmoch. Takže je to práve tá téma, keď sa vlastne naše deti osamostatňujú. Ale ten medzigeneračný konflikt je práve v tom, že rodičia, alebo teda starší členovia rodiny nezdieľajú tento názor. Ale opäť z pohľadu ako finančného domu, akokoľvek v podstate ma tento ukazovateľ prekvapil, a tým, že vlastne bývanie je teda, dá sa povedať, celoživotná investícia, tak kľúčové je mať vlastne svoju nehnuteľnosť aj adekvátne poistenú a adekvátne si ju chrániť, keďže na jednej strane je tu ten konflikt, kto ju má vlastne zakúpiť, na druhej strane vlastne podľa najnovších dát aj z Českej asociácie, ktoré hovoria o tom, že vlastne až 6 z 10 rodinných domov v Českej republike sú podpoistených. Podpoistených znamená, že vlastne nie sú poistené na adekvátnu vlastne výšku danej nehnuteľnosti, čo sa vlastne ukázalo hlavne v posledných rokoch, keď inflácia dosahovala dvojciferných čísiel, tak v podstate ten poistný trh vlastne nestíhal ako keby adaptovať v podstate ceny na tú primeranú výšku. A tam je, by som povedal, jedna z tých najväčších víziev nás ako poisťovní v podstate apelovať na klientov alebo aj zo strany sprostredkovateľov, aby v podstate tá nehnuteľnosť ako bola poistená na naozaj tú čiastku, na ktorú má byť, keďže len nedávno, v podstate minulý rok na jeseň, na podzim sme boli svedkami hlavne v Českej republike následkov klimatickej zmeny, povodní Boris, a kto nemá jednoducho tú nehnuteľnosť poistenú správne, tak nie je jednoducho schopný v podstate sa zabezpečiť proti takýmto náhlym následkom klimatickej zmeny.
Já jsem taky někde četla, že často lidé ani nevědí, na co všechno jsou pojištění. Že potom třeba, když si zabouchnou klíče v zámku, tak volají zámečníka, ale nevědí, že jsou třeba na to pojištění. Vůbec nemají tyhle informace k dispozici, nebo si je ani nedokážou vlastně najít, na co se vlastně pojistili. To taky přišlo zajímavé, že vlastně ani tohle nefunguje. Určite máte správny práve ten klientský pohľad a to je opäť tá téma, keď som vlastne náš rozhovor začínal tým, že naozaj dôležité je sa pýtať našich zákazníkov a zákazníčiek, čo ich trápi, aké sú ich potreby, tak v týchto prípadoch ako to najlepšie riešenie v prípade poistenia nehnuteľnosti je tzv. Ako all risk, to znamená mať v podstate ten komplexný balík, Pokryto všechno kde vlastně. je vlastne pokryté všetko od zámočníka, od vlastne následkov katastrofických škôd, cez krádež, alebo napríklad aj kybernetické rizika. To znamená, viete, že čokoľvek, aká situácia ako nastane, ste poistení a to sa vlastne ukázalo, keď opäť premostím vlastne na tento výskum, tak sa to ukázalo aj v tomto výskupe, že poistenie zvyšuje náš rodinný pocit bezpečia až v podstate v 90% českých rodín. Hlavne v podstate ide o scenáre, ktoré si ako vieme aj živo predstaviť, to znamená hlavne úrazové poistenie, životné poistenie, ale hlavne aj to poistenie majetku, keďže žiaľ v podstate v Českej republike, spomínal som povodne Boris, ale asi všetci máme v pamäti pred pár rokmi prvé ničivé tornádo na Morave, takže tieto udalosti žiaľ v podstate nastávajú častejšie. Dokonca pred 2 rokmi na Slovensku východnom bolo veľmi silné zemetrasenie, takže to je skôr otázka nie, že či, ale kedy. A ukázalo sa, že práve to poistenie dáva celku zásadný pocit bezpečia. A může pojištění pomoci i v situacích, kdy vlastně teď rostou nám výdaje na bydlení a vůbec životní náklady a péči o blízké. Je tam možnost vlastně a dělají to lidé často, věnují se tomuhle tématu? Je to práve asi rozdiel opäť v rámci rodín, keď si pozrieme tie viac príjmové a menej príjmové, ale za mňa, ak smiem, ako jedna dobrá rada, ako naozaj to poistenie patrí naozaj k tomu štandardu, keď tieto udalosti prichádzajú, aby sme sa ako naozaj vyhli tomu najhoršiemu a vidíme práve na príkladoch, ktoré som spomínal, že tie ako žiaľ v podstate ako prichádzajú relatívne často. Tak ako som spomínal, že Unika je aj silný finančný dom, dôležité je v podstate si sporiť a mať tú finančnú rezervu. Možno niekto si povie, ale ja si viem odložiť iba 100 českých korún alebo iba 200 a to si radšej nebudem odkladať, lebo to nie je v podstate žiadny peniaz. Ale ak si to človek odkladá 30 rokov, je tam k tomu vlastne úročenie, tak je to stále v podstate lepšie, ako si povedať, že v podstate nejdem robiť nič. Zmínil jste rodinu jako bezpečný přístav. Co to znamená a znamená to pro každého něco jiného? Je to také ako pekné synonymum, respektíve ako symbolika, že je to miesto, kde hľadáme práve ten pokoj duše. Ak máme problém, vieme sa s našimi blízkymi porozprávať, preto práve ten bezpečný prístav. A v tomto by som povedal, že máme ako naprostú zhodu naprieč vlastne Českom a Slovenskom. To znamená, kde môžeme byť sami sebou, nemusíme nič predstierať, máme všetko pod kontrolou, môžeme žiadať o pomoc, čo je veľmi dôležité. Jsou ale lidé, kteří ten bezpečný přístav nemají. Jsou to možná trochu častěji ty starší, kteří nemají nikoho, kdo by se o ně postaral.
Vy jste nyní založili nadační fond Unika, jehož prostřednictvím budete podporovat projekty péče. Jak bude fond fungovat? Som naozaj veľmi rád, že Unika sa už niekoľko rokov, v podstate dlhodobo angažuje a venuje téme duševného zdravia. Spolupracujeme na Slovensku s Ligou za duševné zdravie a s touto neziskovou spoločnosťou sme priniesli vlastne na Slovensko unikátny kurz prvej pomoci pre duševné zdravie. V súčasnosti tento kurz prinášame aj do Českej republiky v spolupráci s linkou bezpečia. Nadačný fond zakladáme preto, lebo sme v podstate možno trošku predvídali v podstate, čo paradoxne vlastne ukázali aj vlastne výsledky tohto výskumu, že tá najväčšia starostlivosť je o tých nemohúcich ľudí, bude sa u nás niekto vedieť postarať a hlavne, keď niekto má tú skúsenosť, tak tá skúsenosť a tá emócia je o mnoho silnejšia ako pre tých, ktorí si to v podstate predstavujeme. A práve preto budeme podporovať prostredníctvom nadačného fondu aktivity, ktoré budú pomáhať práve takýmto rodinám v teréne. Chceme poskytovať aktivity psychologickej pomoci v teréne, ale hlavne pomáhať aj zdravým deťom, ktoré vyrastajú v daných rodinách, keďže vieme, že ak v danej rodine je práve člen rodiny, o ktorého sa treba starať, tak tá pozornosť sa priamuje priamo v podstate na tohto člena a chceme vlastne týmto zdravým vlastne deťom umožniť aspoň, by som povedal, úsmev na tvári v rámci detských táborov, kde môžu byť same sebou a venovať sa v prvom rade sami sebe. Už jste zmínil ty povodně loňské tedy. Jak byla Unika připravena, jak jste zvládli vlastně následné vyplácení škod? Možno opäť jedno číslo na úvod, aby sme si vlastne zaramcovali, keď sa rozprávame o povodniach, ktoré nesli názov Boris, čo to vlastne znamenalo pre Uniku. Znamenalo to vlastne absolútnu škodu 58 miliónov eur. Takže je to celku vlastne, malo to zásadný vplyv na naše fungovanie a drvivá väčšina, práve 54 miliónov, sa týkala Českej republiky. A som na to hrdý, že my ako Unika sme sa vlastne vysporiadali s touto ako veľkou výzvou veľmi dobre. Už roky vlastne investujeme do digitalizácie, do automatizácie, do procesov, ale aj do ľudí. Takže sme boli vlastne pripravení riešiť poistné udalosti rýchlo a efektívne. Poskytovali sme zálohy, menšie škody sme vlastne likvidovali bez obhliadky, takže snažili sme sa k tomu pristupovať maximálne nebyrokraticky, keďže každý vedel, že daná poistná udalosť nastala a naozaj je kľúčové, aby ľudia dostali finančnú kompenzáciu. Čím skôr, tým lepšie. Jaká byla vaše zjištění? Řekněme, už jsme mluvili o pojištění například, že lidé se nepojišťují ideálně na dostatečně vysoké částky. Tak jaká byla vaše zjištění po těchto událostech? To udalosti bolo to vlastne taký tvrdý stret s realitou, že človek si vlastne uvedomil, že keď to poistenie v tomto prípade, ak ostanem pri povodniach, takže poistenie nehnuteľnosti nebolo nastavené optimálne, tak vlastne ľudia nemajú šancu následky ako živlou zvládnuť. Hej. Ak bolo veľmi veľa prípadov, že ľudia stratili doslova strechu nad hlavou a múry taktiež. A ak ten dom bol, ako som spomínal, čo je jedna z najväčších víziev, podpoistený,
tak vlastne dostali iba polovičku vlastne tých daných peniažkov, keďže bolo to na tú poistnú sumu, ktorá sa potom aj vyplácala. Takže je to naozaj kľúčové a v tomto prípade sa bavíme o desiatkách až 100 000 českých korún. Pro někoho likvidační. Pro niekoho to môže byť ako likvidačné. Takže my sme vlastne aj to naša skúsenosť na základne povodní bola, že sme prešli vlastne na automatickú indexáciu poistnej sumy, aby jednoducho klienti sa nemuseli starať, aká bola inflácia a či tá poistná čiastka je nastavená správne. Takže my sme si to vlastne zobrali na seba, aby sme práve ako klientov v týchto kritických situáciách ako chránili pred poistením, keďže to je asi to najhoršie, ak človek príde o strechu nad hlavou a potom ešte vlastne zistí, že dostane za tú strechu iba polovicu. Kromě funkce generálního ředitele vedete i oblast operations a IT. Na co se v těchto oblastech aktuálně nejvíce soustředíte? Ja už som to v skratke načrtol, je to do veľkej miery digitalizácia a automatizácia procesov a ja osobne práve poistné udalosti nazývam momentom pravdy, keďže vtedy ten sľub, ktorý ako tá poisťovňa klientom dáva, sa stretne s tou realitou a s tým momentom pravdy a my na rozdiel vlastne od bankového sektora nemáme až taký práve častý kontakt s klientom. Takže toto je vlastne udalosť, poistná udalosť je raz za čas a vtedy naozaj je to o tom, že či si stojíme za daným sľubom alebo nie a je kľúčové si za tým sľubom stáť. Ale zároveň sa vlastne menia potreby klientov. Hovoril som o klimatických zmenách, ale určite jedna z tých víziev je, že máme generáciu Z, ktorá v podstate pozná iba digitálny svet. Hej. A aj ten digitálny vlastne svet potrebuje ochraňovať. Takže tie aktivity rozhodne spejú k digitalizácii, k onlineizácii, keďže aj každý z nás v podstate chce mať tú službu a hlavne tieto mladšie generácie hneď. Hej. Ak niečo trvá 1 deň alebo 2, tak už sa pýtajú v podstate, že či vlastne ten daný proces, poisťovňa, spoločnosť funguje a cez digitalizáciu, onlineizáciu vieme poskytovať práve služby, ako sa hovorí obrazne, 24 hodín denne a 7 dní v týždni. Zároveň som aj veľmi rád, že v rámci, keď sme sa dneska do veľkej miery rozprávali o rodine a aj poistení nehnuteľnosti, takže Unika má najširší balík na trhu v rámci poistenia kybernetických rizík pre domácnosti a rodiny. A co plánujete do budoucna? Jaké další inovace, krom tedy už té zmíněné digitalizace? Momentálne nasadzujeme nový životný produkt, ktorý nesie názov Život a radosť a máme tam novinku, službu Doktor Digitál, čo je v zásade virtuálna klinika k dispozícii pre našich vlastne klientov od 8 hodín ráno po 8 hodín večer a klienti vlastne majú prístup k týmu lekárov, zdravotných sestier, ale aj záchranárov. Takže to je tá téma, ako chceme byť stále v podstate blízko klientom v týchto dynamických časoch, keď ten pocit bezpečia je kľúčový. To znamená, ak ich niečo trápi a v tomto prípade majú nejaký zdravotný problém, aby vedeli zavolať a dostanú prvú pomoc. Zároveň o podobnú službu sme rozšírili, keďže sa chystá teraz letná sezóna a budeme cestovať, tak v rámci cestovného poistenia v Českej republike máme taktiež podobnú lekárskú asistenciu, tá sa nazýva Travel Medic a tá je práve o tom, ak sú českí občania v zahraničí, tak veľakrát v podstate, keď sa im niečo stane, narážajú na jazykovú bariéru v rámci zdravotnej starostlivosti a toto je opäť služba, keď sa vedia spojiť v podstate s českým lekárom, špecialistom, ktorý im vlastne odpovie na základné otázky a nasmeruje ich na ďalší najlepší postup.
ideální na začátek dovolených? Ideálne na začiatek dovolení. Určite každý z nás si praje, aby poistné udalosti nenastávali, ale našou úlohou nielen Unika, ale aj celého poistného sektora je tá, keď tá poistná udalosť nastane, aby klienti dostávali ten najlepší možný servis. A preto som nesmierne rád, že našim krédom, DNA alebo misiou, to môžeme nazvať, je lepší život spoločne. Moc vám děkuju, že jste byl naším hostem. Ja ďakujem ešte raz za pozvanie. Naschledanou. Naschledanou.